Vynikajúco. Super, Vicky. Výborne. Pochváľuj druhou rukou. Pochváľuj. Vysadaj, vysadaj. Krásne, super. Dobre, na chvíľku do kroku. Naceláme ešte raz, hej? Nechaj trošku vydýchnuť. Vidíš, ako ťa poslúcha. Pochváľuj. Výborne. Dobre, môžeš znova? Do klusu najprv. Monty, poď ku mne, poď sem. Dívaj sa pred seba, keď budeš mať dobrý pocit, môžeš mať chváľu. Kopni ju. Hop, hop, kopni ju. Tak. A pevne sa drž. Ruky pred seba, neťahaj ju, keď chváľa. Neťahaj. Silno sa drž nohami sa silno drž. Vynikajúco. Super, super.